Čaute priatelia stokári, verím, že sa máte úžasne. Dnes si rozoberieme tému sizingu, alebo teda veľkosti jednotlivých pozícií v portfóliu a tiež možného rizika, ktoré je s tým spojené. Warren Buffett zvykol hovoriť, že diverzifikácia je zbytočná. We think diversification is, as practiced generally, makes very little sense for anyone that knows what they're doing. Vraj, keď perfektne rozumieš biznisu, do ktorého investuješ, tak je diverzifikácia zbytočné rozptýlenie pozornosti od kvality, na ktorú sa sústredíš. Ja ale nie som žiaden brutálny biznisový špecialista, asi ani nikto z vás, a preto je pre nás diverzifikácia bezpečnejšia ako hrať všetko na jednu kartu. Momentálne moja pozícia v AMD vystrelila na 1/3 celej jeho hodnoty. A aj keď AMDčku verím a myslím si, že mu rozumiem dosť na to, aby som nemal úmysel predávať akcie zo strachu, že by to mohlo prasknúť a že dopyt po ich čipoch by sa niekam vyparilo alebo čo. AMD ešte podľa mňa nemalo ten pravý hype kvartál a predpokladám, že to bude buď ten budúci alebo ten kvartál po ňom a všetci budú kúkať ako puci, že čo tá firma vlastne ešte dokáže a ako rýchlo dokáže v najbližších rokoch rásť. Každopádne si dávam pozor aj na sizing portfólia, keďže už neprinášam toľko nových peňazí do portfólia, tak táto pozícia bude podľa mňa voči portfóliu v najbližších rokoch len rásť a to mi príde trošku scary. Ja verím, že AMD má potenciál spraviť ešte double up od dnešných hodnôt a keby to reálne nastalo, tak tá pozícia sa môže vyšplhať až niekde polovici celkovej hodnoty môjho portfólia, čo už je dosť veľké riziko hrať s polovicou portfólia len na jednu kartu. Tieto semistoky majú tendenciu fungovať v cykloch. Takýto silný cyklus, ako máme teraz vďaka AI, sme tu vlastne ešte vôbec nemali, ale nič netrvá navždy a aj tejto rozprávky bude raz koniec. Či to bude o rok, o dva alebo opäť, tak to fakt nemám šajnu, ale rozhodne sa na tom nechcem podieľať polovicou celého môjho portfólia, preto mi dáva zmysel časť tejto prerastenej pozície rebalancovať do možno trošku konzervatívnejšej karty. Ak sa pre tento krok naozaj rozhodnem, kam tieto peniaze poputujú. Ako ste už mohli postrehnúť z minulých videí, aktuálne som bez práce a neviem, kedy sa mi podarí prinášať nový kapitál do portfólia, ale nechcem vypadnúť z konzistentnosti pravidelného investovania. Presne preto mám v portfóliu aj dividendových hráčov. Dividenda je prakticky podiel na zisku firmy, o ktorý sa firma delí s nami akcionármi. Tieto peniaze mi od môjho brokera chodia už zdanené 15% sadzbou a hneď ich môžem ďalej reinvestovať, čiže môžem prakticky investovať bez toho, aby som vkladal ďalšie nové peniaze, ktoré aktuálne nezarábam. Teraz len, aby som to uviedol na pravú mieru, ja nie som žiadny dividendový investor. Stále som zastancom toho, že kapitálová apreciácia a síce zhodnotenie akcie má pre mňa vždy vyššiu váhu ako príjmanie dividend z portfólia. A preto, aj keď si vyberám dividendové firmy do portfólia, primárne sa pozerám po spoločnostiach, ktorých vidím aj potenciál kapitálového zhodnotenia a hlavne kvalitného biznisu. Určite nejdem len po dividendu. Ako som už niekoľkokrát hovoril vo videách, verím, že raz príde koniec tohto AI boomu a že sa kapitál začne prelievať inde. Ja verím, že to bude práve do spotrebného sektora. Keď sa pozrieme na spotrebiteľskú dôveru, tak za posledných pár rokov ide k bodu mrazu a je na tom dosť biedne. A ono príde ten moment, kedy spotrebiteľ naberie druhý dých a uvidíme tieto firmy rásť a budeme sa pýtať, že Nike som mohol mať v roku 2026 za $40. Takže áno, priatelia, zvažujem o odpredaji cca 10 až 20 akcií AMD a nakúpiť za to akcie Nike. Aj keď Nike je moja najväčšia pozícia z hľadiska investovaného kapitálu spomedzi všetkých akcií, ktoré vlastním, verím, že táto akcia má potenciál získať späť dôveru investorov a tiež verím, že sa im podarí úspešne dotiahnuť ten turnaround, ktorým firma prechádza. Za mňa je to zdravý biznis a na súvahe im leží asi 8 miliard kešu, z ktorého môžu čerpať na znovu oživenie biznisu a majú na kresle generálneho riaditeľa Eliota Hilla, ktorý je z Nike hádam celý môj život a rozhodne sa mi páčia jeho kroky a ten chlap dobre vie, ako Nike znova naštartovať. Napriek tomu som stále tak na vážkach, lebo sa mi to celé spája s ďalším výrokom Warrena Buffetta, keď hovoril, že najviac ľutuje chyby, kedy predal kvalitný biznis, aby mohol nakúpiť ďalší, pričom by mu tie peniaze zarobili oveľa viac, keby sa toho biznisu nezbavil a držal ho ďalej. Everything we've ever sold has gone up subsequently, but some of them have gone up more painfully subsequently than others. Na druhej strane, ako sa hovorí, po vojne je každý generál a ja rozhodne nepredám celé AMDčko a 80% pozície si stále plánujem nechať a pravdepodobne vyberiem iba vložený kapitál, ktorý nechám z hľadiska jeho bezpečia už pracovať niekde inde. Poďme sa ešte pozrieť na to, aké akcie som tento týždeň kupoval. Už posledných pár týždňov nakupujem dookola stále tie isté akcie a tento týždeň to tiež nebolo inak. Pomaličky si budujem pozície vo firmách, ktorých vidím z hľadiska najbližších
najbližších 3 rokov najväčší potenciál zhodnotenia mojich peňazí, a to sú L-Beauty a Celsius Holdings. Na našom Discorde zdieľam všetky nákupy v reálnom čase, čiže kto sleduje Discord, už viete, čo vás vo videu čaká. Tento týždeň som dokonca na Discorde zdieľal aj svoj očakávaný scenár vývoja ceny akcií Celsiusu do roku 2030, kedy mi pri očakávanom scenári vychádza priemerné ročné zhodnotenie okolo 40%. Takže už asi rozumiete, prečo ma vidíte nakupovať tieto firmy každý týždeň, aj keď možno pomaličky, ale to je práve tá výhoda, obzvlášť keď si nemôžem dovoliť investovať vyššiu sumu naraz. Ako som písal na Discorde, všetko pod $40 je za mňa dobrá cena, pod $35 je to skvelá cena a pod $30 je tá moja zóna, kde Celsius nakupujem aj teraz pri mojich aktuálnych možnostiach. A keď sa pôjdete pozrieť aj do Elf-chatu na Discorde a trošku sa v ňom preskrolujete hore, aj tam nájdete scenáre vývoja ceny ich akcií podľa mojich optimistických, realistických aj pesimistických očakávaní. To je na dnes všetko, priatelia. Myslíte dlhodobo, vzdelávajte sa a kontrolujte si aj sizing portfólia. Buďte opatrní, trh je nekompromisný a aj keď nikto nemáme kryštálovú guľu a netušíme, čo príde, môžeme byť skvele pripravení na čokoľvek a budovať si portfólio rozumne. Prajem vám krásny víkend, priatelia, a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.